Čo je príčinou jojo efektu? Sleduj tento štvrtý diel. Čo je príčinou jojo efektu? Alebo jednou z príčinou z jojo efektu? Ja už som natočil 3 diely na toto téma a toto je štvrtý. Tušil som, že príde, možno prídu ďalšie, možno žiadny, možno jeden. Každopádne je samozrejme tá výživná ohľadom kalórií, metabolizmu a tak ďalej. To je v predchodzích videách. Jedným z dôvodov, možno najhlavnejším, možno hlavným a prvotným, úplne prvotným je skutočnosť, že v podstate človek, a stáva sa to, ja pozorujem to na niektorých klientoch, chvála Pánu Bohu, už na minime alebo takmer žiadnom, pretože tá klientela sa mení, hej. Veľa ľudí vyžaduje jedálniček, hej. Daj mi jedálniček. Či zaplatíte 5 korún, alebo 5000 korún, alebo 50000 korún. Prosím vás, je to úplne jedno, pretože vy, aký jedálniček potrebujete, povedzme, na začiatku, vy úplne iný jedálniček veľmi pravdepodobne budete potrebovať za pár týždňov, za pár mesiacov, hej. Možno sa to bude meniť 2-3 krát, možno to by trebalo menej, možno viac, to nikto nevie, hej. Nevie to ani ten, kto vám radí, vychádzame z predpokladu, že vie, čo robí, hej. A neviete to ani vy, to nevie nik odhadnúť, čo bude za mesiac, hej. A ľudia sa spoliehajú na nejaký stravovací režim, hej. To znamená, že ten proces diety, nazvime to, nie je taký, aby vy ste skutočne plnohodnotne sa zbavovali inzulínovej rezistencie, skutočne plnohodnotne sa zbavovali zdravotných ťažkostí, skutočne plnohodnotne a efektívne chudli a hlavne získávali skúsenosti, ktoré potrebujete na to, aby ste si svoju váhu, ktorú dosiahnete dietou, aj udržali. Pretože dietný proces má byť procesom, kde vy získate nielen lepšie fyziologické stavy, ktoré samozrejme napomôžu potom neskôr v udržaniu v tej váhe, ale vy musíte porozumieť viac alebo menej, ale skôr viacero aspektom, ako funguje telo, ako reaguje telo, ako funguje pri prehreškoch, ako funguje pri dovolenke, ako funguje cez víkendy, po víkende a tak ďalej a tak ďalej. Aké sú zmeny? Moji klienti vidia postupom času, je krásne sledovať, ako oni kvitnú, hej. Pretože oni sami dávajú v zásade tie isté skúsenosti, hej. To každý jeden k ním dospieva, k tým istým, ktoré sú nevyhnutné, ktoré sú esenciálne na to, aby človek mal tieto zistenia, mal vnemy, ktoré mu dajú istotu a dajú mu vedomosti a dajú mu porozumenie toho celého procesu, respektíve ako funguje telo, hej. A pokiaľ človek čím viac týchto vecí porozumie, tým viac tým skôr bude kontrolovať to telo aj po diete, nazvime to, takým spôsobom, že nenastane tzv. Jojo efekt, to znamená, že sa váha vráti nazad, hej. To znamená, fyziologické veci sú spomínané v prvých dieloch, každopádne toto je z môjho pohľadu možno ten najčastejší a ten najzásadnejší dôvod pre jojo efekt, pretože držať dietu nejakú, hej, není v konečnom dôsledku to, o čo vo výživovom poradenstve ide. Hej. Vo výživovom poradenstve ide o to zabezpečovať ten proces,
Samozrejme tak, aby bol dobre nastavený a funkčný pre daného človeka, alebo maximálne funkčný, ale aby človek v prvom rade získával nové skúsenosti a vedomosti a pocity a sebakontrolu v zmysle výživy a životosprávy. Hej? Takže toľko na téma bioefekt. A pokiaľ ti to dáva zmysel, či toto video alebo predchodzie diely, díky za zdieľanie, teším sa u ďalšieho videa a želám všetko dobré.